Ideš. Prehral si. Ja iba touto, že uvidím teba si aspoň jedno jedinú, tak iba pre tú dám. Iba pre tú kurva dám. Čo aj do toho, či mám tu dôvery budu, alebo nemám. Ja už mám tretí. Ja už som zľahčoval, dobre. Bože, ja som taký rád, že som vyhral. Jak sa toto presne príde, že najskôr úsmev, že to dáš a potom zrazu normálne ti ten úsmev odíde. A myslíš, že to nedáš. Dobre? Dobre? Prestaňte. Dobre to chutí? Hej, to pohodičko, daj si to na chleba. Daj si to na roštík alebo na chvíľu. Nie, žiaľ zapíjame. Nie, tak nech to zapije. To vyschlo v krku úplne, strašne veľa. To mám telefón, dá sa mi. Ty ho tam hodil. Veď nedá ho prehodnúť, aha. Tu prestaň na mňa ukazovať tie hovná z tej huby. No máte ho ďalšie. Až to neprehol to jasnejšie počkaj. Ty neudělal krok za krokom, kouďat před doby, vzal si zmrzlinu a tomu pomáhalo. Ale to dal zmrzlinu, lebo ho bola hlava. Nie, to je to isté. Ježiš, ty si postihnutý, už to prehltný. Fú, ty si to fakt prehltol. Si normálny. Maťo! Koľko je tu prosím vás ľudí? Koľko je tu normálne ľudí? Jemu dáš takú šlapu. To isto nie takú Dávaj, šlapu. tak dáva. Ja si naberem. Nie! Ja si počúvaj, naberem. nie, teraz normálne. Normálne si mal doniesť naberačku Pozri na sa. sneh. Pozri sa. Naberačku, ale si mi lopatu doniesť na sneh. Lopatu na sneh si mal doniesť. Ja si naberem, daj to tam. Nie, ty si naberieš strašne Nie, málo, ja Maťo. uvidíš, ak sa to Ale dobre keď, tak polku sa podávaš polka, preč. tak to dobre. Nie, ešte trochu. Nie! Aspoň do chvíle. Máte to, ja som mala väčšiu. Tak, no ale ešte, ha. Normálne vyrovnám. Ja som mala väčšiu. Ja, ty si malá, ty si šéf Romana. Dobre, nie. A pozriem pred nich. Koľko to chudí? 2500? Nie, pohode, Maťo. Daj mi tú vodu rýchlo. Prečo? A prečo som sa vlastne nedal nahovoriť? Ja to robím len pre dobro jeho. No nie, Ale počkaj. lebo máme spoločný YouTube, rozumieš? ale... Bez teba tam nedávam nič. Dobre, ale keď už zjem, tak ešte to si teraz hneď dáme roku, že ty ďalších 5 zješ. To bude... Nie. Áno! Uvidím to so sebou spraví a jak ti budem No z so toho mnou to úplne nespraví nagrcanie, tak na silu aj idem 5, aby si dal ďalšiu. No sa mnou to nespraví nič, ja to len tak No, robím. tak no, poď. Nie, dohodneme sa tak, že keď to len tak prehltnem a zjem a spravím, že... Na Spravím, že... Tak ďalšie 3 potom dáš, dobre? Už nemá sa ani žiadny. To si teda dáš! Uvidíš to. Keď si nič nezjedol, aha! Nič, Nechceš, že dá- polka Nie. zmizla, ty kokos. Polka No zmizla. dávaj. Polka zmizla. Ukáž sa im. Daj mi tú vodu rýchlo. Počkaj, napijem sa ešte. Napijem sa, daj si zatiaľ. Nie, ja si to hneď napijem. Prečo som sa na to Nie. dal nahovoriť? Dávaj, Nie, hneď. spolň to spoloč. Ukáž im to tú lyžičku. No, plnka normálne, čak nevidíte. Čo je plnka, normálne. Naložená jak Daj ešte ďalej blázen. ten mikrofón, nech tam nie vôbec počuť. Naložená jak blázená. No dávaj. Nezapíjaj to. Napíjam. Nie, počkaj. Ale kosty? No a uvidíš, že to je tvrdé alebo nejaké. A skús to prehodnúť, No, počkaj, to nezapiješ. No, Tak čakaj, no. nezapiješ Dobre, to. Jani, koľko? Vieš si, kúľa to najskôr prehodnúť, to poď, ja ti dám, hneď to prehodnejšiu dám. Pozri sa, vidíš to? Dobre na to prehodnúť, že? To bude rád. Daj mi vodu. No dávaj. Dá na to. Prehodol si pavúka, Maťo. Vidíš, že to nejde. Nejde? Daj mi vodu. Nedám. To je kurva kono. Tam močí. Nie, nemôžeš zapiť, prehodnúť. Dobre, daj mi vodu. Nech to prehodni. Poď. Že to
Máš na to. Ja viem. Poď, 3 a dám ti to hneď, rozumieš. 3. A to už je poďme, dobre? Dávaj, užívaj si to, túto jedinú chvíľu. Dávaj. Ti zaspievam. Potom ho spievať. Bola rána hviezdička, viedla ju mliečná cestička. Ukáž sa im. Zvolala s Bohom družice. Dávaj. My sme to dali. Vidíš, aj ty máš slzy inak. Čo je, prečo ty bielých slzy máte takto inak je zlé? Že rezdaj 5 asi tam jednu. Rezdaj 5 asi tam jednu. Najlepšie hodníkovo. Až keď to brať, máte. Vidíš, a ja som za to. Nie, zabudni. To robí. Ale Ďakujem. my sme to dali bez toho, prosím, tak nebajte. Takže 3, 2, 1, prehltni a potom sa naprieť. 3, 2, 1. Bolo to dobré? Slzy. Zvládli sme to, Maťo. Čo si zvládli? Ty ešte 3? Nie, už sme si povedali. Ty ešte 3. Sme dobrí jak kokot. Ľudia, akcie, všetko dáme. Buď ešte 3. Všetko Daj si dáme. ešte aspoň jednu. No, to nie. Ešte aspoň jednu si Ja daj. som v pohode, kámo. Si mu to slúbil. No, však ja viem. O tom sú kamaráti, kamarát, o sluboch. Oj, boh. Daj si ešte jednu. Potom sú niekam... Ty prasa, pojebaná. Daj mi chytro si žuvačky. Daj mi aj mne, ty kotu sú žuvačky, ty Daj ti prijebaný. Nikoče jednu. Ešte jednu. Stačia. 3 sú pohodičke. 3 sú také pohodičky, by som povedal. Že chytráci debili, tam niekto píše, že by to dali celé, že? Hej, určite, hej. No ja? Ľudia, kto nevedel, čo to bolo, tak to boli proste z Lidlu konzervy pre mačky. Stalo to koľko? 37 centov. Budujeme mačky. Nie, mačkám to chutí. Mačky sú v pohode. Je tam napísané, že to nemôžeme konzumovať. Na rozpalgo, bedno dojí svieže vode. Daj si ešte jednu.